Ahojte ľudia, moje meno je Carlos a vás vítam u nového videa. OK ľudia, dnešné video bude dosť zaujímavé. Za prvé, ako ste si mohli všimnúť, v dnešnom videu budem používať webku. Kto nevidel minulé video, tak nech si ho ide okamžite pozrieť, pretože tam som tú webku otváral. OK ľudia, ale tu vôbec nejde o to. Dneska sa výnimočne nachádzame aj vo Photoshope a ako môžete vidieť, v dnešnom videu si hodnotíme moje videá. Týmto videom vám chcem ukázať, že ako ja vnímam svoje videá, poviem vám napríklad, ako som na nich pracoval, poviem vám napríklad aj ako prebiehalo natáčanie týchto videí. Aj taktiež vám poviem veci, ktoré by som na týchto videách zmenil. Takže ja si myslím, že môžeme ísť na to. Taktiež ľudia, veľmi sa vám ospravedlňujem, keď sa veľmi nebudem pozerať do webky, ale toto je moje úplne prvé video, čo natáčam s webkamerou, takže ma prosím nesúďte. Radšej mi napíšte napady na ďalšie videá, keďže chcem robiť takýto content s webkou, chcem ju využiť, takže určite mi nezabudnite napísať niečo do komentárov. OK ľudia, takže ako môžete vidieť, nachádzame sa vo Photoshope, urobil som si Proste urobil som si takúto tabuľku, na ktorej zaradíme všetky moje videá. No ľudia, ešte jednu vec, nie sú tu všetky videá, pretože nie všetky videá sa dajú nazvať videami. Nedával som tu shorty, čo je pochopiteľné, pretože short nie je video. Potom som tu nedával informačné videá, nedával som tu ten song, čo som robil AI cover, kámo, toto tu vôbec nepatrí. A ešte nejaké videá som tam nepridal, ale tieto videá si myslím, že ste mohli vidieť, takže tieto si zoradíme do mojej tabuľky, ktorú som si urobil. No a môžeme rovno začať tým najnovším, ktoré vyšlo pred týždňom. Bolo to o mojom setupe, ktorý som si vylepšoval. Videa som sa rozhodol, že budem hodnotiť takto, že najprv ohodnotím miniatúru, potom ohodnotím kvalitu toho videa a nakoniec poviem, čo by som v tom videu zlepšil a ak by som mal možnosť, tak ako by som to natočil inak. OK, takže toto video, čo vyšlo pred týždňom. Miniatúra si myslím, že dá sa, možno, že by sa dala urobiť ešte lepšie, ale miniatúru by som dal tak 7 až 8 z 10. Kvalitatívne to video nie je až také moc dobré. Používal som tam jednu takú dobrú kameru, ktorá natáčala Full HD 120 fps. Vyzeralo to ako GoPročka, ale nebola to GoPročka. Ale potom som tam použil taký foťak, ktorý už je strašne starý a nemal som žiadnu techniku doma, takže som musel použiť ten foťak. A toto video dosť skazilo, by som povedal. Takže už len kvôli tomu by som to dal o stupeň nižšie. Toto video sa mi natočilo dosť dobre, bolo to aj celkom sranda. Neboli tam veľké komplikácie s tým videom, takže by som to dal asi do A tieru, pretože toto video patrí medzi moje obľúbené videá. Takže by som to dal asi do A tieru, pretože to mi tak najviac sedí. OK ľudia, takže potom tu máme toto PVVU. Áno ľudia, je to PVVU. No ľudia, a toto video je moja srdcovka, kámo. Toto video mám najradšej zo všetkých. Toto by som dal v pohode do S tieru, kámo. Toto je fakt moje obľúbené video. Najlepšie, fakt sa mi páči. Miniatúra je vynikajúca. Som s tým spokojný, neviem, či by som tam niečo menil. S tier, kámo, hneď. Dobre ľudia, takže potom tu máme toto video asi veľa z vás nevidelo, pretože to není až také veľmi dobré video. Toto video je o najlepších vianočných modoch. Ten čas, čo bol pred Vianocmi, som mal dosť málo času, keďže som pracoval na tom PVVU a chcel som, aby to video bolo dobré, chcel som, aby vybuchlo. No, chápete, ako to myslím. No a nemal som veľmi čas natáčať nejaké videá, ale nechcel som byť proste neaktívny, takže som rýchlo vymyslel nejaké videá a natočil som to. Malo to nejaké zhliadnutia, má to asi 45 zhliadnutí či 50, neviem teraz, ale nie je to úplne najhoršie video, ale dosť ťažko sa mi natáčalo, pretože vôbec som sa tam nevedel vyjadrovať, mal som strašný problém s vyjadrovaním. Proste veľmi ťažko sa mi natáčalo to video, takže asi to dám do C tieru. Nedám to úplne do D tieru, pretože nie je to úplne hrozné video, takže si myslím, že C tier je taký v pohode. Tak potom tu máme moje video o vianočných texture packoch. Toto video je tiež také stredné, kámo, není úplne najlepšie, pretože tiež, ako som už hovoril, nemal som vtedy čas natočiť nejaké poriadne video. Toto video je trochu lepšie ako tie vianočné mody, takže B tier si myslím, že môžem dať úplne v pohode. OK ľudia, takže potom tu máme druhú časť Unfair Parkour 2. Minulá časť, ktorá je táto, mala trochu viac zhliadnutí ako táto. Miniatúra sa mi dosť páči, ale toto video ma dosť štvalo, pretože rendrovať toto video bola smrť, kámo. Toto video mi nešlo rendrovať, stále mi padal render, renderoval som to asi na 5 krát, keď nie možno 6 krát. Strašne veľakrát som to renderoval a kvôli tomu to dávam do B tieru, pretože kámo, toto video bol taký pain. OK ľudia, takže potom tu máme peniaze alebo rodina.
OK ľudia, takže potom tu máme to alebo to. Toto video tiež patrí medzi moje obľúbené videá. Spracovanie videa bolo tiež dosť dobré, ľahko sa mi natáčalo, bola to aj sranda. Toto video sa mi fakt páči a je to, ako som už povedal, patrí medzi moje obľúbené videá. Tak, potom tu máme Ludvíka. Ludvík. Nie ľudia, proste kámo, toto video bol totálny mím, ale malo úspech, čo som bol dosť prekvapený, pretože som to vôbec nečakal. Miniatúra sa mi dosť páči, kámo. Myslel som si, že miniatúru budem robiť trochu dlhšie, ale mal som ju dosť rýchlo urobenú, takže za to som dosť rád. A tiež to patrí medzi moje obľúbené videá, takže Ludvík, kámo, A-tier. I ľudia, teraz rozmýšľam, či není S-tier najhorší. Wait, ja si to musím vyhľadať, kámo. 12 seconds later. OK ľudia, zistil som, že to dávam dobre, takže pokračujeme ďalej. Máme tu Cursed Bridge. Toto video mi tak dlho trebalo natočiť. Toto video som natáčal, že Cursed Bridge som natáčal dlhšie ako dve časti Unfair Parkour 2 dokopy, kámo. Toto video bol čistý pain. Proste pain. Miniatúra môže byť, myslím si, že je v pohode, ale ten Cursed Bridge bol taký pain, kámo. Ja si myslím, že B-tier. Nie je to úplne najlepšie video, ale myslím si, že sa to dá. Zľadnutí to malo tak priemerne, takže si myslím, že to je taký mýt. Dobre ľudia, máme tu Fortnite, takzvané video, ktoré mi ukončilo moju kariéru, ľudia, jo. Toto video som myslel, že bude totálny prepadak. Ja som myslel, že toto video bude úplný shit, kámo. Poprvé bol tam clickbaitový názov, po druhé miniatúra bola tiež totálny clickbait a video bolo o Fortnite. Výborne. Ale, je tu veľké ale, toto video bolo above average, kámo. Above average. Kámo, toto video si pozerala aj moja učiteľka. Toto video som natáčal so spolužiakmi, takže, kámo, A-tier. Už len kvôli tomu, že si to pozerala moja učiteľka, kámo. A-tier, úplne na pohodu. Je to dosť srandovné video, určite vám ho odporúčam pozrieť si. A ešte jedna video bola, že som to video strihal strašne krátko, ja som ho mal zostrihané, že hneď. To video bolo veľmi rýchlo zostrihané. Takže som si myslel, že to nebude mať nejaký úspech. Kámo, ja som až teraz zistil, že som bol úplne presvietený, kámo. OK, dobre. Až v polke videa som zistil, že som bol úplne presvietený. Dobre, teraz už to bude dobré. Kámo, teraz už bude dobré. Tak ľudia, máme tu bedvorcové video s Levitom, kámo. Akože toto video bolo dosť sranda. Ja som v ten deň bol úplne totálne prehajpovaný, kámo. Ja vôbec neviem, čo so mnou bolo. Ale to video má dosť dobrý vibe, kámo. Toto video sa mi dosť páči. Toto video bola dosť sranda natočiť. A Levit, kámo, keď toto počúva, môžeme vymyslieť nejakú spoločnú sériu, alebo ja neviem, kámo, nejaké PvP video zase natočíme. Navrhni mi niečo, môžeme niečo natočiť v pohode. Ľudia, ak by ste chceli ďalšie videa s Levitom, tak mi určite napíšte. Takže teraz tu máme Unfair Parkour 2, ale úplne prvú časť. Toto bolo dosť sranda a to video sa mi dosť páčilo, akože zeditované, to bolo dosť dobre toto video. Miniatúra, kámo, to bol proste čistý clickbait, aj názov bol totálny clickbait. Neviem, tá séria Unfair Parkour 2 bola taká veľmi čudná. Prvá časť si myslím, že bola lepšia ako tá druhá, takže, kámo, A-tier. Kámo, ja neviem, že sa mi tu pomestia tie videá, tak toto bude ešte zaujímavé. Taktiež ľudia, nemám žiadne v D-tiere, takže dopozerajte video do konca, aby sme zistili, či dáme nejaké video do D-tieru. Tak ľudia, teraz tu máme najkratšie video na mojom YouTube kanáli. No, robím si srandu, ale proste, kámo, toto video má 3 minúty a hral som Skywars. Miniatúra, kámo, nepýtajte sa, čo tam je za skin, kámo. Ja sám neviem, čo je toto za skin. Ja nechápem proste, ono mi to dalo random skin tam. Zas toto video nemalo až taký veľký úspech, ani som veľmi od toho nečakal, takže, kámo, B-tier. Ak by ste chceli viac Skywarsových videí, tak mi napíšte do komentárov. Tak ľudia, teraz tu máme môj setup tour, ktorý som si menil pred týždňom. Tomuto sa radšej ani nevyjadrujem. Akože to video je dobré, ale ten setup to bolo... kámo. Tá miniatúra, kámo, to bolo... Kámo, tam som pridal iba toto a aj tak to vyzerá úplne naho. Nekomentujem to, kámo, C-tier úplne... hneď. Tak ľudia, teraz toto video 1v1 s mojím fanúšikom. Vám poviem takú jednu storku, dosť zaujímavú. S týmto typkom, čo som natáčal toto video, 5 minút som sa s týmto typkom poznal. Som sa s ním rozprával asi 5 minút. To bolo asi nejaký youtuberský veľký event. No a ten event sa zrušil, pretože, kamo, ten youtuberský event bol proste DDoSnutý, proste DDoS dostal a proste zrušil sa ten event. Takže som zostal v kole, sme sa rozprávali a odrazu sa pripojil typek a ja som vedel, že kámo, ja nemám video natočené a potrebujem rýchlo natočiť a dostať video do stredy a to bola sobota alebo nedeľa a to som proste vôbec nemal čas. Takže som sa spýtal, nech so mnou natočí video, kámo, zrobil so mnou video, mali sme to za 40 minút natočené, je z toho 18 minútové video ako 1v1. Takže Liborovi veľmi pekne ďakujem, vďaka tomu toto ide do A-tieru, pretože kámo, Libor ma zachránil, ďakujem ti, Libor.
OK ľudia, takže teraz tu máme video o hackerovi, kamo. No nie je to celkom video o hackerovi, ale kamo, bol som na Minecraftovom serveri, ktorý sa volá PvP Land. Na tomto serveri sú boti a ja som sa rozhodol, že porazím úplne všetkých a zrobím z toho video, kamo. A toto video, kamo, není také dobré. Experimentoval som pri tých videách, no a toto video nedopadlo veľmi dobre. Takže, kamo, C-tier, miniatúra bola za 5 minút urobená. Takže C-tier, ako som už povedal, môže byť. Ľudia, teraz tu máme video s Moonom. Nie ľudia, robím si srandu, nie je to video s Moonom, ale išiel som na Clarissinu a Moonovú show. No a proste som z toho zrobil video. Miniatúra je celkom v pohode, som tam ja, kamo, ešte mám také dlhé vlasy, kamo. Myslím si, že toto video je taký fakt medzi tým A-tierom a B-tierom. Toto fakt neviem posúdiť, ale tým, že je to video dlhé, tak by som to dal do toho B-tieru, kamo. Ľutujem dosť, že som to nedal na tie dve časti, pretože mohol som mať content a nebolo by to video zbytočne také dlhé. No ľudia, teraz tu máme dosť zaujímavé video, pretože týmto videom som odštartoval som tým môj kanál, úplne proste to bolo otváracie video môjho kanála. A toto video sa mi dosť páči, pretože v tomto videu som si upratoval svoje štúdio, ale zase je tam pár vecí, čo sa mi veľmi nepáčilo, napríklad tá miniatúra mohla byť o mnoho lepšia, proste ja som zobral creepera, ktorého mám každopádne tu, kamo, na mňa stále čumí. Nie, ale myslím si, že A-tier v tom úplne sedí, pretože fakt je to dobré video, páči sa mi to video, patrí medzi moje obľúbené, takže A-tier, ako som už povedal, A-tier úplne v pohode. OK ľudia, máme tu posledné video dnešného videa, moje najpopulárnejšie, moje najlepšie, no proste toto video je najpopulárnejšie, video, pretože momentálne má 2400 zhliadnutí. Vďaka tomuto videu som mal veľmi dobrý začiatok, o mnoho ľahší štart ako nejaký iný začínajúci youtuberi. Miniatúra sa mi extrémne páči, kamo, tá miniatúra je taká dobrá, dosť dobre to vyzerá. Kamo, toto video je úplne na pohodu S-tier, už len kvôli tomu, koľko to má zhliadnutí, už len kvôli tomu, ako vyzerá miniatúra a ešte to mi s týmto videom pomáhal, pretože na tomto videu sme pracovali traja, ja a ešte dvaja moji kamaráti, takže chcem vám poďakovať aj v tomto videu, chlapci. A vďaka vám môžem byť, kde som teraz. Takže asi tak. OK ľudia, takže takto by vyzeral asi môj tier list. Ak by ste chceli viac z takýchto videí z webku, tak mi určite nezabudnite napísať do komentárov. Keď ste tu noví, tak mi určite nezabudnite dať odber, pretože do konca februára sa snažíme hitnúť 200 odberateľov. A za 200 odberateľov splním najlajkovanejší komentár v tomto tu videu, ktorý máte teraz tu hore v karte. No a ľudia, ja sa budem tešiť do ďalšieho videa. Zatiaľ, čus!